V dnešnom videu som si zahral špeciálnu vianočnú minihru, kde musím utekať pred snehuliakom, ktorý na mňa hádže sneh. Podarí sa nám prežiť? Uvidíte v dnešnom videu. OK, takže najprv sa teda vybere, kto bude snehuliak. A dúfam, že to nebudem ja. Ach ja ľudia, som to ja. OK, nevadí. A ďalej majú hráči pár sekúnd na to, aby sa schovali, alebo niekam utiekli, a potom ich môžem takto chytiť. No, momentálne sa to moc nepodarilo, ale o chvíľu vám to ukážem, keď nájdem nejakého hráča, ktorého chytím. Hup, nepodarilo sa tiež. Poď, hráč. Hup, ne, tiež som ho nechytil. Ach ja, je to dosť ťažké byť snehuliakom, hlavne na začiatku, keď ste proste sám na všetkých tých hráčov. Ale keď už ste viacerí, tak to potom je jednoduchšie. Tak, poď hore dakam. Ach jaj. Tiež, tu, prosím. Ten je veľmi na dosah. Hop! Yes, mám ho, super, tak už sme dvaja snehuliaci. A ešte väčšinou to, čo často robia hráči tu, no, na tejto minihre, a veľmi ma to štve, je, že keď dostanú snehuliaka, tak sa proste odpoja. Akože, na čo? Komu to proste pomôže? Hop! OK, je tu, hop! Musím chytiť tohoto hráča aspoň. Poďte, poď, mám ťa! Nemám. Ach jaj. Je to dosť ťažké, akože. Ale potrebujeme viac snehuliakov. A tu je... nechytil som ho. Nevadí. Tak som ešte raz. No poď. Tak idem za týmto hráčom. Rýchle, musím ísť za týmto hráčom. Stihnem? Je tu. OK, mám ho. Yes, mám ho, super. Tak už sme traja. Chytil som zatiaľ 2 hráčov. A vlastne máme už iba minútu a pol. Máme už iba minútu a pol na to, aby sme pochytali ďalších, neviem koľko hráčov. Tí snehuliaci sú zatiaľ akože dosť neschopní, všetkých tu chytám ja. A tu sú hráči, vidím. Ne, nechytil som ho, ach jaj. Ale dúfam, že to ho teraz dokážem chytiť. No, poď, hop. A teraz, musím, poďte. Musím ísť za ním, mne sa to trošku seklo. Nevadí? Zase ma ten štít blbý. Teraz som to hodil moc ďaleko zase, hop. Áno, mám ho, super. Už chýbajú iba 3 hráči, ale máme už veľmi veľa času. Tak, mám tu Survivor Tracker. OK, to mi nájde hráča nejakého, OK, to je dobré. OK, vidím hráča, super. Tak toto môžem aj používať viackrát, toto som nevedel vôbec, že tu je taká vymoženosť. Nemám svoju snehovú blbosť. Už máme iba 10 sekúnd, to nestihneme podľa mňa ľudia. Kde sú nejakí hráči? Ja potrebujem nejakých hráčov. 2, 1 a prehrali sme. OK, utekáme. A potom hráči tu vlastne majú taktiež špeciálne abilitky, ktoré môžu používať, ale oni sa tu proste narandom spavnujú také abilitky a hráči ich vedia používať. Ako v minulej hre sme mali nejakých hráčov s mečmi alebo so štítmi, tak to robia tie špeciálne abilitky. Schválne teraz skúsime nejakú nájsť. Je tu snowman, pomoc, ľudia, poď, musím utiecť, OK, ide za mnou asi, mohol by som si zapnúť F5, aj tak ho nevidím, OK, nevadí, ale musím sa nejak cez neho prebojovať, dobre, idem, super, mám abilitku, ide za mnou, nejde, ide, stenu, super, nie, ja som omylom odišiel z hry, ja som skoro odišiel z hry a premenili ma na snowmana. Chýba nám 20 sekúnd, ale nevadí, vidíme toho hráča, ideme, to dáme. To dajú, určite toho chytia. 11, 10, 9, 8, 7, 6, už som to trošku prepočítal. Kde je ten hráč? Kam utiekol? Nie, ľudia. Ach jaj. Nič, tak 2 prehry. Skúsime ešte jednu hru a dúfam, že teraz už sa nám podarí vyhrať za Survivorov. A táto mapa je dosť dobrá. Túto mapu mám dosť rád. Takže toto by sme mohli. OK, sem vyleziem hore. Ono je dosť dobre výjsť hore, pretože tam snehové gule sa ťažko hádžu hore. Tuto tak. Ale toto není moc dobrý spot. Neviem vylísť na normálny rebrík. Ach jaj. OK, tak pôjdeme za týmto hráčom napríklad. Je tu. Utekáme, ne. On teraz pôjde po mne. Ach jaj, to som pofailil.
Ach jaj, toto bolo blbé. Ne, poď, utekajme ľudia, utekajme, to musíme dať, poďte, utekáme. OK, obiehame ho. Budeme to tak kľúčkovať, proste medzi tým všetkým. Ne, ja tu neviem vyskočiť, ach jaj, ide po nás Snowman, alebo neviem, či po nás ešte ide. Nejde, super, stratil ma, nice. A pozrite sa, tu mám rovno abilitku, to mám speed, ok, nice, toto je dosť dobrá abilitka. Ide po mne, ach jaj, to som pofailil, ok, nevadí. Bum, ok, to dám. Ide po mne, ach jaj, to som... Máme ešte 1 minútu a ja som sa akurát teraz premenil proste na Snowmana. To je aký unlock. Ideme, hráč, neutešieš mi. Ok, tak utiekol mi. Je hore. Jak sa tam dostal tak rýchlo? Viete mi povedať, jak sa tam tak rýchlo dostal? Dobre, je tu, op! Ne, nechytil som ho, to bolo tesné. Ach jaj. On má jump boost? To čo je? A zase sme prehrali. Dobre, tak dúfam, že to nebudem teraz ja. Ach jaj, som to ja. Super, akurát som povedal, že dúfam, že to nebudem. Ale nevadí. Pozrite sa, tuto hráči kempia, nejaký kempia. 3, 2, 1. Hop, mám jedného. Super. Ach jaj, prečo stále otváram proste to blbé menu? Hop. Nechytil som ho, ok. Potrebujem si počkať po môj snowball. Alebo po môj blok snehu. Tento hráč je dosť dobrý, alebo hráčka. Sa vie dosť dobre toto. Ok, teraz by som mal trackovať niekoho. Tuto. Tak skúsim. Je tu. Poďte, musíme to hodiť. Musíme rýchle, to dáme. Nerovná. Ne, to bolo také tesné. Zase tesné. Yes, dal som ju, super. Tak mám aktívneho hráča a teraz už to bude jednoduché dosť chytať ľudí. Ona sa odpojila. Mám aktívneho hráča a presne to je to, o čom hovorím. Proste stanú sa snowmanmi a odpoja sa. Yes, ok, tak chytil som ďalšieho hráča. Skúsime. Chytili sme ju? Áno, super, už chýbajú iba 2 hráči. Chýbajú ľudia, zostal posledný hráč a nehovorte mi, že teraz sa stane to isté ako v prvej hre, že proste, alebo v druhej. Ok, máme tracker. Teraz by sme ho mohli nájsť. Ok, poďme, rýchle. Yes, máme hráča, máme ho, ok. On teraz skočí. Poďte, ja ho skúsim šotnúť takto z dola, možno. Neskočí? Mal by skočiť. Hop. Ok, tak to som moc nepremyslel, nevadí. Máme ešte 1 minútu. Poďte ľudia, toto dáme. A jak sa tam dostal vôbec ten hráč? No, skúsime. Je stále tam hore? Stále je tam hore. A jak sa tam dostal, viete mi to vysvetliť? Aha, tak tadiaľ to. OK, nedal som to. OK, je tu, OK, mám ho, ľudia, toto by sme mohli dať, mám ho pred sebou, priamo pred sebou. Rovný target proste. Yes, vyhrali sme! Let's go! Konečne! Jednu hru sme vyhrali aspoň. OK, tak ja si myslím, že s touto nádhernou výhrou by sme to teda mohli ukončiť toto video. Ja teda dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. A samozrejme, ak chcete viac podobných videí z minihier, tak mi to napíšte. Túto minihru som hral na Cubecrafte, takže ak si ju chcete aj vy zahrať, tak čo najskôr, pretože je to limitovaná hra, že nebude tu potom bude to myslím iba do Vianoc alebo do Nového roka, neviem. Ale zahrajte si to, je to dosť sranda a ako vidíte, tak dá sa to vyhrať. No hej, to bude z tohoto videa všetko a teda ahoj!